históriou a dejinami Turca a turčianskej štiavničky je úzko spätý rod Revajovcov. Jeho príslušníci zastávali post dedičných turčianskych županov. V turčianskej štiavničke žili až do roku 1945. Koncom 19. storočia si dali Revajovci postaviť rodinnú hrobku. Mauzoleum svojou polohou na vrchole kopca dominuje celému okoliu. Je postavené v neogotickom slohu s prvkami elektizmu. Nad hlavným vchodom sú umiestnené dva erby, Revajovcov a Abafiovcov. Dojem monumentality, akým táto stavba jednoznačne pôsobí, dosiahli stavitelia jednoduchosťou a čistotou tvarov. Inšpirovala ich gotika v symbióze s prírodným prostredím. Prírodou je neodmysliteľne spojené aj ďalšie dielo, ktoré pri turčianskej štiavničke vytvoril grof Revaj. V rokoch 1870 až 75 tu dal vybudovať dvomyselnú sústavu rybníkov a vodných serpentín, ktoré aj dnes zaujímu a očaria návštevníkov. Miesto sa nazýva Teplické serpentíny. Dostaneme sa k ním od tohto prameňa na konci obce popri ceste vedúcej do Sklabinského podzámku. Chodník nie je značený. Od prameňa začneme stúpať cez les. Po chvíli sa dostaneme na cestu, na ktorej odbočíme vpravo. Onedlho budeme pri spodnom jazierku s informačnou tabuľou. Ako som už spomenula, serpentínovú sústavu korít, žliapkov a jazier dal vybudovať grof Revaj v 19. storočí, aby zabezpečil prívod vody do obce a predovšetkým do svojho parku, ktorý leží priamo pod serpentínami. Neustály prietok vody viedol k vytváraniu menších travertínových útvarov. Dôležité je aj to, že potôčik so svojimi zátokami a dôňami dal domov mnohým vodným živočíchom. V jazierkách, rybníkoch môžeme pozorovať ryby, ktoré tam žijú. Premyslený systém bol veľa rokov zanedbávaný a nefunkčný, ale pred niekoľkými rokmi došlo k jeho opätovnému vyčisteniu a sprístupneniu. Ako vidíme, chodník mierne stúpa proti prúdu úzkeho potôčika, ktorý tvorí kaskády a malé vodopádiky. Cez potôčik vedú lávky a mostíky.
Teplické serpentíny sú pomenované podľa vrchu Teplica, pretože sú vytvorené v jeho svahu. Toto miesto je ideálne pre rodinné výlety. Trasu v pohode zvládnu aj menšie deti. Na tomto mieste si môžete oddychnúť, posedieť a občerstviť sa. Dostali sme sa až k najvrchnejšiemu jazierku celej sústavy. Odtiaľ to vedie neznačený chodník na vyhliadku Kríž, z ktorej je nádherný výhľad na celú Malú Fatru. Teplické serpentíny boli v roku 2008 zaradené medzi 7 divov Turca. Spolu s touto vyhliadkou sú turistickou atrakciou hodnou pre každého návštevníka. Je tu nádherne v každom ročnom období, ale jeseň je ozaj čarovná. Príďte a určite neolutujete.